Milí spoluobčania, o niekoľko hodín by mali politické strany ukončiť svoju volebnú kampaň. Politici by sa mali od zajtrajšieho rána zdržať aktivít a vyhlásení, ktoré by mohli ovplyvniť vaše rozhodovanie v parlamentných voľbách v sobotu 5. marca. Dúfam, že to dodržia. Že nezneužijú žiadne plánované alebo neplánované udalosti v prospech alebo neprospech ktorejkoľvek politickej strany. A že budete mať možnosť za férových okolností dobre zvážiť, komu dáte v sobotu svoj hlas. Chcem vás dnes požiadať predovšetkým o to, aby ste tak určite urobili. Aby ste prišli voliť. V parlamentných voľbách v sobotu to pre mnohých nebude jasná voľba. Ani nebudeme rozhodovať o svojich ideálnych predstavách. Budeme však rozhodovať a rozhodneme o tom, ako môže a ako bude vyzerať Slovensko o 4 roky, v roku 2020. Budú to veľmi dlhé 4 roky v osobitne zložitom období v Európe aj vo svete. Budú to osobitne dlhé 4 roky aj z hľadiska riešenia alebo neriešenia našich domácich problémov, ktoré u nás dlhodobo máme. V sobotu rozhodnete, ktorým stranám a akým ľuďom dáte mandát na to, aby najbližšie 4 roky konali zodpovedne, rozvážne, múdro, aj kvalifikovane. A hoci sú každé voľby dôležité, myslím si, že tento týždeň v sobotu pôjde vo viacerých ohľadoch o najdôležitejšie parlamentné voľby tohto desaťročia. Viem, že pre mnohých voličov pôjde v týchto voľbách o ťažké rozhodovanie. A veľa z vás ešte nie je pevne rozhodnutých. Obraciam sa hlavne na tých, ktorí váhajú a ktorí váhajú, či vôbec ísť voliť. Uvedomujem si, že riešením je pre mnohých voličov iba kompromis. Mne samému pri rozhodovaní pomôže, že môžem krúžkovaním podporiť ľudí, ktorí sú v politickej strane, s ktorej programom sa viem stotožniť a ktorých si vážim a ktorým môžem dôverovať. Myslím, že aj pri najvyšších nárokoch takých ľudí nájdete na kandidátkach. Chcem vás požiadať, aby ste sa v sobotu zúčastnili volieb, ktorých výsledok je otvorený. Je nás takmer 4,5 milióna voličov a nikto sa dnes neodváži predpovedať výsledky týchto volieb. Nedá sa vylúčiť, že o podobe parlamentu, ako aj o zložení vlády, môže napokon rozhodnúť aj niekoľko desiatok alebo stoviek hlasov. A teda o tom, ako bude Slovensko vyzerať o 4 roky, môžu naozaj rozhodnúť hlasy každého z nás. Tých z nás, ktorí voliť pôjdu, ale aj tých, ktorí by voliť nešli alebo voliť nepôjdu. Posledné mesiace a týždne tejto predvolebnej kampane ukázali, že ľudia nie sú voči politikom bezmocní. A skutočné problémy krajiny nie je možné dlhodobo obchádzať. Viac ako pred ktorýmikoľvek predchádzajúcimi parlamentnými voľbami sa nakoniec hovorilo napríklad aj o stave nášho zdravotníctva, o problémoch nášho školstva. Politické strany predstavili programy a svojich predstaviteľov pre boj s korupciou a za lepšie fungovanie právneho štátu. Bude nakoniec na vás, milí spoluobčania, na čo položíte dôraz v sobotu pri voľbách. A čím vyššia bude volebná účasť, tým väčší záväzok budú politici cítiť pri zostavovaní programového vyhlásenia budúcej vlády a pri výkone ich mandátu v parlamente. Hovoriť o voľbách ako o oslave demokracie môže znieť príliš pateticky. Hoci je to pravda. Voliť, to je našou výsadou, našim právom. Ísť voliť je možnosť ovplyvniť dianie v našej krajine. Zobrať na seba zodpovednosť. Preto, prosím, venujte tých niekoľko desiatok minút, možno pol hodinku, ceste do volebnej miestnosti. Venujte ich svojej krajine.
Mnohokrát si ale neuvedomujeme, čo znamená neísť voliť. Že to znamená nechať prepadnúť svoj hlas možno práve tej strane, ktorú by sme v parlamente vôbec nechceli vidieť. Neísť voliť znamená často podporiť tých, ktorých najviac kritizujeme. Preto, ak sa domnievate, že Slovensko sa vyvíja správnym smerom, ale ak si myslíte, že Slovensko potrebuje pridať, poďte voliť. Ak sa domnievate, že autorita Slovenska v Európe rastie, ale aj naopak, ak sa domnievate, že upadá a na niektoré tendencie sa pozeráte so znepokojením a obavou, dajte to najavo a poďte voliť. Myslím, že Slovensko sa vždy v tých najdôležitejších voľbách rozhodlo tak, že sme sa po nich pohli k lepšiemu. Urobili sme pokrok a dokázali pridať. Obyčajne to bolo spojené aj s vyššou volebnou účasťou. Som presvedčený, že toto sú dôležité voľby. Preto prosím, príďte voliť. Ďakujem vám a držím vám palce.